Hološi, prosím vás, povedzte nám vaše pocity. Výborné. Čo idete, prosím vás, teraz robiť? Idem si vyskúšať zaplávať. Takto, na 14. februára. Tak vyšlo nám slniečko, počasie je ideálne, tak ideme to vyskúšať, no. Aj ľadové medvede fungujú, no. Joj bože, tak to je ďaleko. To sa tam jak dostala? To sa musíte spýtať Tomáša. To prerazila cez tie rákosiny? Teraz sa prepadne až po krk. Dúfame, že nie. Potrebujeme, aby dohral turnaj. Vodník ide z rákosiny. Vaše pocity teraz? Vaše pocity teraz? Už viem, prečo ten Caprio na tom Titaniku po 5 minútach zamrzol. Ešte keď mal na